na verejnosť hlásil, že nenávidí doslova finančnú skupinu Penta a bude robiť všetko proti jej záujmom, najmä v zdravotníctve. V skutočnosti sa tajne stretá s majiteľom finančnej skupiny Penta, s Jaroslavom Haščákom na byte a dohadujú sa na tom, ako okrádať chorých ľudí. Ja by som toho poloblázna, ktorý chodí a vykrikuje pred ministerstvami, chcel požiadať, keby sa tejto téme venovala, vysvetlil, ako sa kradlo, ako sa vykrádala Všeobecná zdravotná poisťovňa, aké mala výsledky táto Všeobecná zdravotná poisťovňa. Preto bez ohľadu na to, pani ministerka, o kom sa bavíme, či sa bavíme o takých podnikateľoch alebo iných podnikateľoch, každá jedna zmluva, ktorá bola podpísaná, musí byť zauditovaná, do akej miery bola výhodná, nevýhodná. A ak je to zmluva, ktorá niečím smrdí, treba okamžite vypovedať a zrušiť. Premiér Fico rozkladá právny štát na Slovensku. A dosahuje to takú intenzitu, že na mieste otázka, kedy vyhlásí vedenie Slovenska z EÚ do rúk Putina a Ruska. Ja si neviem predstaviť, že by takto vystúpil proti vlastnej krajine a vlastnej vláde. To je jedno, že sme vláda z iných strán, ako si oni predstavujú. Slovenský občan na pôde Európskeho parlamentu. Dámy a páni, toto robia na 24-hodinovej báze. Od rána do večera. Volíme si v nich z dvoch možností. Jednou je proeurópske Slovensko, silný partner demokratickej Európe. A tou druhou možnosťou je Slovensko Roberta Fica, ktoré sa krok za krokom odťahuje od našich západných partnerov a smeruje do izolácie a na východ. Ja nebudem sa zbierať na zbrane. To je v poriadku, nie? No, a čo? A koho idete, čo idete vy koho moralizovať? Čo idete? Choďte na Ukrajinu, zoberte si samopal, choďte tam, čo tu koho vy moralizujete? Áno, so samopalom, boli ste tam zakopení, no čo sa tu hráte na akých hrdinov, jasné? No, nedržíte zbranie, to znamená, čo tu vy koho idete moralizovať, že ja ako osoba nedávam na zbranie? To moje osobné postavenie, že nedávam. Dobre, nedávam. A čo ma chcete teraz prinútiť, že mám koľko? Nedávam, to je moje postavenie. Šetrenie žiadne. Ešte 13. dôchodky, všetky tie ich populistické sľuby. A bol to Robert Fico, ktorý pred voľbami kritizoval, že benzín je drahý, euro 53, dnes je euro 70. Vie to vyriešiť, vie znižiť cenu benzínu. Len to by nemohol byť socialista. To sa pýtate Budaja. Neviem prečo. Neviem prečo. Však Budaj tu bol 3,5 roka, tak sa opýtajte, prečo to neriešil. Vy ste hovorkyňa pána Budaja. Pani, to je teraz vidíme, pani Tereková hovorí za Budaja. Ja som povedal, choďte sa spýtať pána Budaja. Ja poviem, a pani Tereková odpovedá za miesto Dubaja. Tiež si môžeme spomenúť na tlačovku Roberta Fica, kde sa oháňal rožkom s maslom, kde rozprával, že aké sú tie potraviny drahé. Tak sa teraz pýtame, že kde je, ako rieši tieto ceny potravín. Je ticho a zatiaľ iba občanom zvýšil týchto 900 poplatkov na úradoch. Podľa mňa už dopredu, čo niektorí médiá kričia, že no, určite bude predloženou rukou pána Fica, nemyslím si. Ja som ho zažil ako premiéra a viem, že v niektorých otázkach nebol ochotný sa uhnúť. Uh-huh. Takže predpokladám, že dojde k tomu, že v niektorých, povedzme, návrhoch vlády po prípade buď dopredu povie, že takto nie, alebo potom ten návrh zákona bude ochotný vrátiť do parlamentu.